Teplota vám klesla. Tlak 120 na 80. To mi povedala už sestrička. Ak to takto bude pokračovať, tak operácia možno ani nebude nutná. To by bolo skvelé. Aspoň by som mohla pokračovať v tréningu. Počul som, že pred súťažou potrebujete znížiť hladinu telesného tuku na 6 až 8 %. To je pravda? Áno, prečo sa pýtate? To je extrémne. Aj vy ste ma prišli presviedčať, že som šialená a nezodpovedná? Nie. Prečo? Mnohí lekári si myslia, že to, čo robím, je nebezpečné. Ale pokiaľ sa starám o svoju štítnu žľazu, tak je všetko v poriadku. Ako sa staráte o svoju štítnu žľazu? Dávam si pozor na to, aby hladina stresu nebola príliš vysoká. Aby sa po súťaži hneď vrátila naspäť. Inak tie faktory a hormóny, ktoré znižujú metabolizmus, znižiť nedokážem. Správne. Telo cíti zmenu. A snaží sa stresujúcu zmenu odstrániť a začať sa hneď zotavovať. Potom hladiny triodtyronínu pomaly klesajú. Presne. Hladina TSH sa zvýši. Takže stačí dodržiavať plán. A ja mám plán na všetko. A ja? Ale bez plánu to predsa nejde. A vy? Vždy ste chceli byť chirurgom? Áno, áno. Už na základnej škole som si vypracoval presný plán na to, ako čo najrýchlejšie doštudovať medicínu. A podarilo sa? Samozrejme. Ja musím ísť. Prečo? Lebo